Nachádzame sa v priemyselnej zóne a dnes mám pre vás niečo špeciálne. Tak poďme na to. Najväčšia hala je o výmere 625 m². Táto výmera poskytuje vysokú flexibilitu dispozičného riešenia s možnosťou rozdelenia na menšie časti. Objekt o výmere 349 m² môže slúžiť ako podpora hlavnej prevádzky. Táto hala je o výmere 124 m² a predáva sa bez tohto zariadenia. Uhni, tu sa pracuje. Jasné, teraz, keď ťa natáčajú. Ak vás tento multifunkčný objekt zaujal, zavolajte mi a podrobnosti preberieme na obhliadke.